novšom TBT s Matúšom Krnčokom herečka Patricie Pagáčová prezradí, prečo sa rozhodla radikálne schudnúť, aj ako si užíva úlohu porodkyne Superstar. Sledujte Throwback Thursday na Markíza Plus. Meno, ktoré poviem, urobí... Salto. Porota s nimi poriadne zacvičí. Krok dopredu urobí Silvester. Až tak, Silvester urobí krok dozadu. Spartakiada. že sa sama zamotá. Tak Samuel krok dopredu. Samuel alebo... Silvester. Jak na nový rok, tak po celý rok. Sledujte prvý super výber. Urob takú zlú učiteľku. Ja byl sám napnutý. Ja taky. Leoš mistr na pieti, ty vole. Talent od přirození. Irená tam je ešte, že? Nenavšepkávajte mi, robím drámu predsa. Shakespeareové slávnosti som urobil dvakrát za sebou. Takže áno. Čo áno? Nikdo to nepochopil. Otázka mu tak trošku na Bulhara, vieš? Čeky, nikdo neudělal tak malý drama jako ty. To je prekvapko, čo? Takých ešte máme. Superstar v nedeľu o 20:30 na Markíze. Si slnko môjho žita. Žitia, nie žita. A čo je to, že žitia? Srečky, ty ani nevieš, ani nerozumieš tej básničke, ktorú si napísal. Ty si ju písal, alebo František? Tak trošku mi pomáhal František, áno, ale ako základná idea je moja. Áno, no, tak ešte raz. Si slnko môjho žitia, nikdy nás nechytia. Smutné párky neverí. Spáry, nie párky. Smutné spáry neverí. Posielam ti pusu od dverí. To akože všetko? Hej? No tak, že ja som z toho vôbec nič nerozumela, ale nepôsobilo mi, že by to bolo romantiku. Ale prosím ťa, Ildiko, však toto keby napísal v čase Štúrovcov, dnes je z neho maturitná otázka. Susedia v sobotu o 20:30 na Markíze. Máme tajný plán. Prepač. Môžeš. Horná Dolná vo štvrtok o 21:25 na Markíze a už teraz na vojo.sk. Najväčšie hviezdy súčasnosti Z nich ide veľká sila. zabavia všetky generácie. To je ono. Giga, dokonca ja som si kúpil jeho CDčko. Prosím, ešte raz, halo, ako ešte som mi Králi a kráľovné dnešných hitparád. Je tam živý tvor. A živé vystúpenia Emy Drobnej, Kaliho Prosím ťa, neposielaj mi tie správy a nepoviem. To si myslím, že je veľký lámač ženských srdc. a Celeste Buckingham. To všetko vás čaká v Čárčov v stredu o 20:30 na Markíze a už teraz na vojo.sk. Tužíš kade tade, keď sa to dozrie Jarmila, tak ťa zabije. Čo si myslíš, koľko mu potrebujem tie prachy? Vieš čo? Trhni si! Vlastimil sa naozaj choval divne, ako by s Jergušom mali nejaké tajomstvo. Bola som odhodlaná zistiť, čo to je. Čo je to tu za bordel? Že ideš, pozri sa na Vlastia. Čo si robili? Rodinné prípady. Zajtra o 17:55 na Markíze a už teraz na vojo.sk. Pomáhame deťom zlepšiť ich budúcnosť, zdravie a šancu na lepší život. Spolu s vami to dokážeme už viac ako 10 rokov. Darujte 2% zo svojich daní nadácii Markíza. Aj vďaka vám pomáhame deťom. Ďakujeme.